Kovové komponenty sú základným stavebným prvkom nielen v automobilovom priemysle. Presná súčiastka v požadovanom zložení kovov sa však už dnes dá pomocou technológií vyrobiť oveľa efektívnejšie ako bežným odlievaním. Svoje vie o tom aj pomerne mladý tím spoločnosti Gevorkian, ktorý sa na Slovensku už dlhšie venuje práškovej metalurgii. Jednoducho komponenty pre priemysel pečú z metalických práškov, no a zároveň sa venujú aj vstrekovaniu kovov do foriem či 3D tlači súčiastok. Tak takéto vesmírne technológie som si rozhodne nemohol nechať ujsť. Prášková metalurgia patrí rozhodne medzi moderné priemyselné odvetvia. Ako už hovorí názov, základom sú kovové prášky, ktoré sa lisujú do foriem a následne sa tepelne spracujú. V porovnaní s klasickými technológiami, ktoré sa používajú napríklad v zlievarenstve, vznikajú kovové súčiastky takýmto spôsobom jednoduchšie a efektívnejšie. Prášková metalurgia, my len miešame kovy, také, aké podľa našich znalostí považujeme za správne a potom hľadáme parametre tepelného spracovania, aby my to upekli, čo voláme sintrovanie, upekli v peci, tak ako peče sa pizza, torta. V kuchyni vývojárskeho tímu Gevorkian sa pritom pripravujú rôzne recepty pre miešanie kovov, aby sa dosiahli požadované parametre výrobku. Tímu pri pokusoch pomáhajú počítačové algoritmy a simulácie, vďaka ktorým môžu zistiť, čo sa s kovmi deje počas lisovania. Vieme tými kombináciami materiálov dokonca urobiť tak, že jedna a tá istá súčiastka bude pevná v jednej časti a druhá časť súčiastky naopak bude veľmi jemná. O tomto je celá tá kuchyňa, že vedieť, čo stane a z toho vychádzať pri dizajne lisovacích foriem. Na základe zistených mechanických vlastností a tvaru sa prostredníctvom práškovej metalurgie dajú vytvárať presné výrobky, ktoré zvyčajne nepotrebujú dodatočné mechanické opracovanie. Efektivitu a rýchlosť výroby pritom ocenil nielen automobilový priemysel. Vieme urobiť súčiastku za sekundu. To znamená, že my hodinovo vychádzame na tisíce kusov a až milióny, keď hovoríme o mesečnej produkcii. Dodávame na kozmetický priemysel, dodávame na ropný priemysel. Málo kto ako my dodáva na zbrojárstvo. Nájdete naše súčiastky na kabelkách. Kombinovať sa v podstate dajú akékoľvek kovové materiály, ktoré do výroby prichádzajú v práškovej forme. Kovové zrnká majú zvyčajne rozmery medzi 10 až 20 mikrónmi. Pri procese spekania sa hlavný materiál zahreje asi na 90% teploty tavenia, aby sa jednotlivé zrnká kovu začali na seba lepiť. K tomu vždy je pridaný nejaký dodatočný materiál, ktorý naozaj úplne už je rozstavený a používa sa, slúži ako lepidlo medzi tými zrnkami dodatočne, aby zlepiť toto. Takže hovoríme potom o teplotách niekde od 1200 po 1600 stupňov. Práškovou metalurgiou sa dajú vyrobiť rôzne komponenty. Ak však treba vytvoriť menší výrobok, ktorý môže mať zložitý tvar alebo sa skladá z drahších materiálov, inžinieri z Gevorkian použijú technológiu vstrekovania. Na tento spôsob má pritom tím k dispozícii sériu moderných zariadení. My rozstavíme plast, aby my nemuseli rozstaviť kov, a ten rozstavený plast nám unáša kovové zrnka. Unáša tam, kde potrebujeme, takže vieme vyrobiť čokoľvek, čo je vyrobené doteraz z plastu. My vieme odstreknúť tej kombinácie, kde je polka materiálu plast ako unášač a polka materiálu akýkoľvek kov. Naozaj od zlata po železo. Plast sa potom z kovu doslova vyperie v špeciálnych priemyselných práčkach a zostane už len výrobok. Ten má však v sebe póry a tak opäť putuje do sintrovacích pecí, kde sa spečie na požadovaný rozmer. Takto sa dajú vyrábať napríklad aj implantáty do ľudského tela či skalpely, keďže práve pri nich je dôležité, aby nemali póry, v ktorých by sa inak mohli udržiavať baktérie. Gevorkian k tomu používa metódu tzv. Izostatického lisovania za tepla v špeciálnej pancierovej nádobe, ktorá je zároveň aj pecou. Nasypú sa súčiastky, čokoľvek, hotové výrobky, môže to byť odľadky, môže to byť práškové súčiastky alebo strekované súčiastky a to sa zavrie, zohreje sa a pustí sa obrovský tlak plynu niekde na úrovni 1500 bar a ten tlak plynu, on zhutní súčiastky a likviduje všetky pory.
Odborníci z Gevorkianu sa nevyhýbajú ani inovatívnym technológiám v podobe 3D tlačiarní. Zatiaľ síce len na tlač nekovových materiálov, no plány do budúcna sú jasne dané. Používame ju bežne na našom servisnom stredisku, takže keď nám niečo zlomí sa na stroje, my už nečakáme, keď nám o 3 týždňa, o 4 týždňa výrobca stroja dodá náhradný diel, my ho skreslíme, vytlačíme, ráno máme. A chceme, naša myšlienka je, že do takého stavu dostať aj 3D tlač kovových materiálov. Unikátne technológie, ktoré má teda technologický líder k dispozícii, dokážu pomôcť rôznym odvetviam. Nakoniec práve prášková metalurgia je v súčasnosti veľmi efektívny spôsob sériovej výroby presných kovových súčiastok, no skutočnou hodnotou je zohratý tím vývojárov aj zo Slovenska, ktorý vie daný kovový recept vyvinúť úplne na mieru rôznych požiadaviek.